Protestantizmus je nebiblický. Napísal David J. Stewart. Nech je Boh pravdivý, ale každý je klamár, Rímanom 3:5. Doktor Jan R.K. Paisley je jeden z najuznávanejších mužov v protestantských kruhoch. Doktor Paisley napísal mnoho pôsobivé diela odhaľujúce pekelné katolícke náboženstvo a chválim ho za to. Protestantská viera sa však stala kultom sama o sebe. Ukáž mi v Božom slove, kde by sme mali byť protestantmi. Máme nasledovať Krista, nie skupinu ľudí, ktorí vyšli z veľká pobehlíca katolicizmu. Len málo protestantov je ochotných priznať, že sú neviestkami veľkej matky pobehlice. Kurva ich má veľa detí, ako sú luteráni, episkopálci, westminsterské vyznanie, zjednotení metodisti a tak ďalej. Jedno falošné náboženstvo splodilo druhé. A v prípade presbyteriánov nie falošné náboženstvo, ale dodržiavajú niekoľko falošných doktrín o katolíctve. Zistilo sa, že luteránske náboženstvo je odsúdeniahodné zverstvo, keď je umiestnené pod prenikavú pravdu Božieho slova, Židom 4 hodiny 12 minút. Hoci pán Paisley nie je taký zlý ako luteráni, stále propaguje falošné učenie, ktoré sa v písme nenachádza. Krst nie je sviatosť. Vo svojej knihe Stručný sprievodca biblické kresťanstvo a rímstvo, Paisley robí nasledujúce vyhlásenie, čo sa týka krstu. 48. Čo je krst? Krst je sviatosť, pri ktorej sa umývanie vodou v mene Oče, Syn i Duch Svätý, znamená a spečatí naše zaštepenie do Krista a účasť na dobrodeniach zmluvy milosť a náš záväzok byť Pánovým. Zdroj. Ukáž mi to v Biblii. Ukážte mi, kde je krst sviatosťou. Slovo, sviatosť, sa v Biblii ani nenachádza. Slovník definuje sviatosť ako formálny náboženský akt udeľujúci špecifickú milosť na tých, ktorí ho prijímajú. Aká milosť je nám udelená tým, že sme pokrstení? Je zrejmé, že slovo sviatosť je nebezpečné a nebiblické slovo. Nie je žiadna milosť udelená nikomu krstom. Keď sa dáte pokrstiť, jednoducho vás to namočí. Krst nás nespečatí. Ukáž mi v Božom slove, kde nás krst pečetí. Na rozdiel od učenie doktor Paisleyho, Biblia uvádza v 2. Efezanom 1 hodina 13 minút. Teraz ten, kto upevňuje nás s vami v Kristovi a pomazal nás, je Boh, ktorý nás tiež zapečatil a dal zádavok ducha do našich srdc, v ktorého ste aj dôverovali, potom ste počuli slovo pravdy, evanjelium svojej spásy, v ktorého aj potom, čo ste uverili, boli ste zapečatení tým Duchom Svätým sľubu. Biblia učí, že nás pečatí Boží Duch Svätý, nie krst. Je nesprávne vyučovať doktríny, ktoré nie sú predložené v Božom slove. Za 27 rokov ako znovu zrodený veriaci som si všimol, že najvernejší ľudia očakávajú, že budú pokrstení a nebudú navštevovať cirkev, ktorá to nerobí. Pozdvihnite krst alebo ho nejakým spôsobom zvelepte. Ale toto je náboženstvo, nie biblické učenie. Verím, že to je dôvod, prečo toľko falošných náboženstiev a niektoré kresťanské denominácie praktizujú túto falošnú doktrínu. Naproti tomu Biblia nepovyšuje krst, ale skôr jednoducho predkladá krst ako biblická metóda pre nového veriaceho, aby verejne vyznal Krista. Mnohé cirkvi oddeľujú krst od vyznania viery veriacim, ale krst má byť naším vyznaním viery, vonkajší obraz nášho vnútorná viera v evanjelium Ježiša Krista, Rímanom 6:5-6. Neexistuje nie spásonosná sila, ani žiadna sila, ktorá bola udelená pri krste. Rímania 1 hodina 16 minút hovorí, že jediná moc pre spásu je v Kristovom evanjeliu Ježiš. Hoci pán Paisley neverí v krstné znovuzrodenie, mylne verí, že určité milosti sú nám udeľované počas krst. V článku Krst ako pečať, od Alana D. Strangea, uvádza: sviatosti sú definované v reformované a presbyteriánske štandardy ako znaky a pečate zmluva. V skutočnosti belgické vyznanie, články 33, 34, Heidelberg katechizmus,
Otázky 66, 94, druhá helvétska spoveď, kapitoly 19, 20 a Westminsterské vyznanie viery, dvojité VCF, väčší katechizmus, LC, a kratší katechizmus, SLC, hovoria o krste a večeri Pánovej ako znamenia a pečate. Pozorne si všimnite, že Božie slovo nie je spomenuté. Tieto herézy pochádzajú od heretikov a nie od Božieho slova. Koho zaujíma, čo hovorí belgické vyznanie? Koho zaujíma heidelberský katechizmus? Nemáme byť protestantmi. Celá webová stránka pána Paisleyho sa zaviazala propagovať, obhajovať a udržiavať biblický protestantizmus. Protestantizmus je definovaný ako teologický systém ktorejkoľvek cirkvi západného kresťanstva, ktorý počas reformácie sa oddelila od rímskokatolíckej cirkvi. Kde v Biblii je napísané, že máme byť protestantmi? Prečo by niekto chcel podporovať deti rímskeho katolicizmu? Ako to alebo nie, to je presne to, čo protestantizmus je. Dôkazom je sviatostné učenie všetkých protestantov. Nikdy som nevyšiel z katolícke náboženstvo. Nie som protestant a ani vy nie ste, ak ste nikdy nebol katolíkom. Protestantizmus sa doslova vyvinul do kult, systém náboženskej viery, ktorý všetci, bez problémov, zahŕňali krst a večera Pánova ako sviatosti. Biblia neučí sviatosti. Je čas, aby sa vyznávajúci, protestanti, otrhli od neviestky veľkej katolíckej obľudnosti a nasledujte iba Božie slovo. Je iróniou, že učenci ako Jan Paisley tvrdia, že nasledujú iba Bibliu, ale ich sviatostné učenie je v rozpore s ich tvrdeniami. Nehovorím, že pán Paisley nie je kresťan, hovorím, že je kresťanom pomýlený vo svojich protestantských názoroch. Protestanti zlyhali všetci úplne vykoreniť jedy katolicizmu zo svojej doktríny. Jediný spôsob, ako byť úplne slobodný, je otrhnúť sa od koreňov katolicizmu úplne. Martin Luther bol odsúdeniahodný kacír, ktorý učil ľudí, že potrebujú byť pokrstení, aby ste išli do neba. Luteránstvo je od diabla. Hoci presbyteriánska cirkev nenariaďuje krst pre spásu, učia o heréze sviatosti krst. Praktizujú aj nebiblický krst detí. Som bojovať za vieru. Oceňujem všetku tvrdú prácu, ktorú pán Paisley urobil, aby odhalil odsúdené katolícke náboženstvo, ale teraz potrebuje oddeliť sa aj od nebiblického protestantského hnutia. Prišlo to ako nie je pre mňa prekvapením, že Paisley je tiež presvedčený kalvinista. Ján Kalvín bol vlkom v ovčie rúcho. Aj tu, stotožňuje sa s človekom a nie s Božím slovom. Tu sú niektoré veci, ktoré by ste mali vedieť o presbyteriánskej cirkvi. Večera Pánova nie je sviatosť. Vo svojej knihe Stručný sprievodca biblické kresťanstvo a katolické zmýšľanie, Jan R.K. Paisley uvádza nasledovné vyhlásenie o Večeri Pánovej. 55. Čo je Večera Pánova? Večera Pánova je sviatosť, v ktorej dávaním a prijímaním chleba a víno, podľa Kristovho určenia, jeho smrť je zjavená a dôstojní prijímatelia nie sú telesným alebo telesným spôsobom, ale vierou sa stali účastníkmi jeho tela a krvi so všetkými jeho dobrodejnosťami pre nich duchovná výživa a rast v milosti. Chlieb zostáva chlebom a víno zostáva vínom a Kristov príkaz znie, toto robte na pamiatku ja. Zdroj. Opäť platí, že učenie o sviatostiach sa nikde nenachádza v Božom slove. Účasťou na Pánovej večeri sa neudeľuje žiadna zvláštna milosť, je to iba symbolické, je spomienka na Kristovo ukrižovanie a krv zmierenie, Lukáš 22:19. Kalvinizmus je od diabla. Som smutný, že toľko veriacich prijalo Jánove herézy Kalvín, kacír a monštrum. Všetkých 5 bodov kalvinizmu sú satanistické lži. Dokonca aj niektorí baptisti majú spadol do týchto klamstiev. Slovo Božie by malo byť našou konečnou autoritou, nie Ján Kalvín alebo Arminius. Protestantizmus by nemal byť nasledovaný, pretože muži, ktorí vybudovali doktrinálny základ tohto hnutia, boli sami skorumpovaní.
Je to jasne vidieť v množstvo heretických učení, ktoré nie sú vyučované v Biblii. Jedným z hlavných dôvodov, prečo sa v dnešnej dobe toľko diskutuje, je to, že ľudia nasledujte ľudí namiesto Božieho slova, Žalm 118:8. Ian Paisley je presvedčený kalvinista. Westminsterské vyznanie je veľmi uctievané a nasledovala presbyteriánska cirkev, ale je to kalvínske a kacírske vietoučenie. Westminsterské vyznanie učí sviatostný krst, ako aj krst detí. Oba nebiblické zvyky. Všetko protestanti sa musia odpútať od učenia ľudí, ktoré zbožňujú, a hľadajúc takéto veci výlučne v drahocennom a neomylnom Božom slove, celé písmo je dané z Božej inšpirácie a je prospešné pre náuka, na pokarhanie, na nápravu, na poučenie v spravodlivosti. 2. Timoteovi 3:16. Biblia je sama o sebe dostatočná na to, aby vyhovela našim doktrinálne potreby. Až príliš často sa pozeráme na učenie rešpektovaných ľudí, podľa ktorých by sme mali porovnávať to, čo učia, so slovom Boh. Kalvinizmus učí, obmedzené zmierenie, že Kristus zomiera len za spasených. Ján 3:16 a 1. Ján 2:2 sú v rozpore s takýmito nezmyslami. Kalvínisti tiež veria, že človek nemôže prísť ku Kristovi pre spásu, ak nie je vyvolený pri Bohu. 2. Petra 3:9 jasne učí, že Boh nie je ochotný žiadneho zahynúť. Prečo by Boh povedal, že nechce, aby niekto zahynul, či je v jeho moci vybrať, kto bude spasený alebo nie? To by znamenalo, že nemá zmysel. Príslovie 11:30 hovorí: ten, kto vyhráva duše, je múdry. Ak si Boh vyberá, kto bude spasený alebo nie, prečo by sme mali byť múdri, pokúsiť sa získať duše pre Krista? Ak je kalvinizmus pravdivý, potom nemôžeme získavať duše pre Krista. Odsúdeniahodné učenie kalvinizmu plodí celé pekelný arzenál démonických klamstiev. Dostal som nespočetné množstvo listov od rozčuľuje kalvinistov, ktorí trvajú na tom, že Boh nemiluje ľudí, ktorí sú obsadení do ohnivého jazera, pekla. Len nechápem, ako niekto vyznával kresťan nedokázal pochopiť Božiu lásku. 1. Ján 3:16 by mal buďte každému dostatočne jasný, že Kristus zomiera za všetkých ľudí. Títovi 2:11 hovorí, lebo milosť Božia, ktorá prináša spásu, zjavila sa všetkým ľuďom. 1. Timoteovi 2:4, kto bude chcieť, aby boli všetci ľudia spasení, a aby prišli k poznaniu pravdy. Ako by to mohlo niekto tvrdí, že Boh nemiluje všetkých ľudí? Ako by to mohol niekto tvrdiť Boh nechce, aby boli spasení všetci ľudia? Rimanom 10:13 je hlboko jednoduchý, lebo každý, kto bude vezetívať meno Pána, bude spasený. Ktokoľvek znamená niekto. Najodsúdeniahodnejším z Kalvínových učení bolo, vytrvalosť svetí. Toto je učenie, ktorému nestačí jednoducho dôverovať jedine Kristus pre spásu, ale veriaci musí pokračovať vo viere, alebo inak je všetka nádej stratená. Toto je zástup Lordship Salvation, ktorý učí, že sa človek musí odvrátiť od svojich hriechov, ak má zažiť pravé pokánie. Problémom tohto zástupu je, že si mýlia Božiu spásu s ľudskou poslušnosť. Spása je od Pána, bodka. Veríme, Kriste uložených položiek. Život, ktorý žijeme potom, čo dôverujeme Kristovi, je záležitosťou poslušnosti, nie spása. Na tomto svete je veľa úbohých kresťanov, pretože sú spasení, ale žiť v hriechu, Židom 12:6-8. Nie kresťan má povolenie hrešiť, Rimanom 3:31, nesmieme však v našu samospravodlivosť, pridajte dielo svätého života k jedinej viere v Krista. Keď vidím, že vyznávajúci kresťania žijú v hriechu, mám tiež tendenciu spochybňovať ich spása, ktorá je ľudskou prirodzenosťou, ale nikdy nesmieme zabudnúť na 1. Samuelovu 16:7, že človek sa pozerá na vonkajší vzhľad, ale Boh hľadí na srdce. Neexistuje spôsob, ako zistiť, či je niekto spasený alebo nie,
jednoduchým pohľadom na ich životný štýl, musíte sa s nimi porozprávať, aby ste to zistili. Kalvinizmus vyžaduje svätý život v ich spáse alebo vytrvalosť až do konca. Slovo Boha učí, že buď si spasený teraz a vždy budeš, alebo nie teraz a nikdy neboli. Protestantizmus nie je nič menšie ako diétny katolicizmus. Opäť, prečo sa nazývame protestantmi? Aký je prínos takéhoto tradícia? Len málo protestantov si uvedomuje, že protesty Martina Luthera proti rímskokatolíckej cirkvi nepredstavovalo spasenie. Martin Luther pribil svojich 95 sťažností na vchodové dvere katolíckych kostolov, ale to neznamenalo, že sa stal kresťanom. Počul som ten príbeh a keď vyrastal o Martinovi Lutherovi, ako jedného dňa čítal v Biblii, že spravodliví budú žiť z viery. Bol som presvedčený, že Martin Luther bol kresťanom kvôli tomu, čo ma učili. Čím som nebol, hovorí, že Martin Luther veril v krstnú regeneráciu, ktorá je jasne uvedené v jeho katechizmoch. Martin Luther vyhlásil jednoduchými slovami, že krst dáva odpustenie hriechov, čo je pekelná lož. Dôvera v krst na odpustenie hriechov je zaručená priama cesta do pekla. Svedčil som mnohým luteránom, ktorí popierajú Lutherovu odpadlícky stav. Väčšina luteránov bude tvrdiť, že spása je vierou sám, ale potom sa nazývajú luteráni a odmietajú to uznať. Luther učil niečo úplne iné. Evangelium Martina Luthera vyžaduje krst a účasť na svetom prijímaní, ako to nazval to, byť zachránený. Okrem toho luteránsky duchovní arogantne veria, že majú moc odpúšťať ľuďom hriech, čo je podľa nich lož k Markovi 2.7 a 1. Timoteovi 2.5. Len Ježiš Kristus môže odpustiť hriech. Všetci protestanti veria vo sviatostný krst a sviatostný krst Pána večera, čo sú herézy, ktoré sa v Biblii nevyučujú. Verím, že mnohí protestanti sú znovuzrodení kresťania, ako napríklad presbyteriáni, ale ja veria, že väčšina protestantov nie je spasená, ako napríklad luteráni, ktorí dôverujú o odsúdeniahodných doktrínach Martina Luthera. Ak sa pozriete na doktríny episkopálov, Zjednotenej metodistickej cirkvi a cirkvi Kriste, zistíš, že všetci pridávajú krst k viere v Krista. Niekto, kto pridáva čokoľvek k samotnej viere v Ježiša Krista pre spásu, je luhár. Dokonca aj cirkev, ktorá vyžaduje, aby človek zostúpil dopredu cirkvi, ktorá má byť spasená, pridala dielo k jedinej viere v Krista. Kráčať dole pred kostol je práca. Ľudia môžu byť zachránení priamo na svojom mieste, tak prečo ich nútiť, aby robili niečo, čo Boh nerobí, vyžadovať od nich, aby boli spasení. Jediné pozvanie, ktoré kedy Boh dal v Skutkoch 16:31, ver v Pána Ježiša Krista a ty bude spasený. Protestantizmus je zlá správa, mať viac náboženstva ako pravda a cirkevnosť bez kresťanstva. Vráťme sa k byť nezávislými kresťanmi a novozákonnými cirkvami, bez podľa vyznaní, synod a doktrinálneho učenia ľudí. Boh nie je proti zbožným kresťanom, ktorí píšu knihy a zdieľajú svoje názory na Biblia na pomoc druhým, ale, čo je nesprávne, je držať sa učenia ľudí viac ako vzácne a neporušiteľné Božie slovo, 1:1:23.